sú filmy, ktoré máme stále na očiach v kinách, televízii či na DVD. Sú filmy, ktoré však zapadli prachom. Myslím si, že aj tie sú zaujímavé. Musíme ich len nájsť, pustiť ich a svoju krásu nám ukážu práve v tomto čase. Osmého apríla si pri pamätníku osloboditeľov občania Myjavy každoročne pripomínajú oslobodenie mesta spod fašizmu. V 60. rokoch tu bývala veľká celomestská oslava. Zúčastňovali sa jej okresní a mestskí funkcionári, školská mládež v pionierských a zväzáckých rovnošatách, pracujúci zo všetkých podnikov a čestnú stráž držali vojak, zväzák a milicionár. Dnes v uniforme sovietských vojakov držia čestnú stráž dobrovoľní vyznávači vojenskej histórie. Veniec k pamätníku v roku 1967 položil aj armádny generál Ludvík Svoboda, ktorý bol v rokoch 1968 až 1975 prezidentom Československa. Politici v každej dobe sa často obklopovali mládežou a deťmi, a radi vyhlasujú, že všetko robia pre ich lepšiu budúcnosť. Deťom v materských školách je to však jedno. Určite by nám to o pár rokov potvrdili aj škôlkári z materskej školy Bradáčová, ako aj dnešní 50-tnici, ktorí sa spoznajú na našich historických záberoch.